Každodenné povinnosti a podnikateľský rast vás stavajú pred časovú tieseň pri správe účtovníctva. Naše služby združenia Jalina sú tu, aby ste sa nemuseli obávať chýb z neznalosti aktuálnych zákonov. Frustrácia z nedostatočnej komunikácie s účtovníkom a vysokých poplatkov je častou výzvou. My vám garantujeme prístup k finančným údajom a efektívnu komunikáciu bez skrytých poplatkov. Strach z finančných kontrol a pokút je legitímny. Našou prioritou je precízne účtovníctvo, ktoré vás ochráni pred nepríjemnými prekvapeniami zo strany finančnej správy. Dlhodobé finančné straty a neistota v alokácii zdrojov sú vaše obavy. Naše poradenské služby vám poskytnú pevný základ pre udržateľný rast a rozvoj vášho podniku. Každý podnikateľ túži po kontrole nad svojím účtovníctvom a finančných reportoch na dosah ruky. My vám to umožníme bez osobnej námahy a s plnou dôverou. Váš dlhodobý sen o finančne stabilnom podniku a pohodlnom živote pre vás a vašu rodinu je na dosah. Naše služby sú kľúčom k jeho dosiahnutiu. Ušetrite nielen peniaze, ale aj čas, ktorý môžete investovať do rastu svojho podnikania. Naše cenovo dostupné účtovné služby zvýšia efektivitu vašej firmy bez zbytočných nákladov. Rýchlosť a efektivita sú v dnešnej dobe kľúčové. S našimi službami získate rýchle a presné účtovné a daňové spracovanie, čo vám umožní sústrediť sa na rozvoj vášho podniku. Zastupujeme kvalitu a profesionalitu. Naše služby sú zárukou, že vaše účtovníctvo bude v súlade s najnovšími predpismi a normami, vďaka čomu bude váš podnik vždy o krok vpred. Presnosť v účtovníctve a daniach je náš prísľub. S našimi presne narhnutými službami získate pokojnú myseľ, budete vedieť, že vaše financie sú v spoľahlivých rukách. Naše služby zahŕňajú kompletné účtovnícke a daňové poradenstvo, spracovanie miest, finančné plánovanie a mnoho ďalších. Rady vás povedieme k úspechu a finančnej nezávislosti.